počuje. Nenamáhaj sa, láska. Ako sa cítite, pani Majerová? Žijem. To stačí. Pán doktor, a bude teraz už všetko v poriadku? Opuch mozgu sa nám podarilo dostať pod kontrolu. Robili sme vám elevatívnu dekompresiu lebky. Zavedli sme vám snímač a ten tam necháme, dokým opuch úplne neustúpi. A čo sa týka hyponatrémie, ktorá opuch spôsobila, tak tu korigujeme pomocou infúznej liečby. Ďakujem. Bude v poriadku? No, chvíľu to potrvá, ale bude. A vy sa už konečne prestante viniť. Tak, keby som prijala vašu pomoc, možno by sme na to prišli skôr a ja by som ju neposlala. Možno by to urobila zajtra. Nikto nemôže za to, že naraz vypila 2 litre vody. Nikto. Ani vy, ani ja. Ani pán Majer. Aj tak vám ďakujem, že ste sa ma zastali. Ste jednou z nás. Kým niečo neposeriete, budem za vás bojovať vždy.